Zabil špek. Špeka, máme špeky. Starka nemotá špeky. Marek motá špeky. To je špek. Dětko spančil špek. Pozri sem sadnú. Pekná. Zlato. Môžeš ísť nakresliť špek. Chlapi zlata. Dostala chuť nakresliť špek, lebo špek ju buchol po hlave a zabil ju špek. Ona je mŕtva, zabil ju špek. Dostala špekom po hlave, je zabitá špekom. Normálne ju zabil špek, ty koko. Tak dostala špekom po hlave, sa to posrala more, spadla gauč, ona si normálne lahla, so špekom v ruke, batmek a zabil ju špek. Dala si pukač do špeku a špek ju zabil. Špek bol úplne vybitý, kámo, z toho, že zabil niekoho normálne. Špek je vrah. Zabil ju špek. Špek dala na tanier, dala si s líškou štuka zo špeka a bola mŕtva. Zabil ju špek. Netlakovaníš a zabil ju špek. Mekina, ty už včera nerozprávaš. Čo je s tebou? Zabil ten špek? Alebo čo? Zabil ju špek! Daj to pero jednu ceru. Daj to, dobre spravila, pošta. No. Daj niečo. Jedno tebe, jedno mne. Dám viac, Peter, ty máš viac. Jedno tebe, a jedno mne. Jedno tebe, jedno mne. A jedno kameramanovi. Kameraman, aaa! To ty čo, Ty si čo donesla? Uvažu, to je bazén. Ja, bazén. Ty si čo donesla pre Boha? Jo, pán špek! Ty si čo donesla?